Ja, ak môžem k zápasu, som spokojný s víťazstvom oproti minulému zápasu aj s hrou, i keď zo začiatku zase sme sa nevyvarovali nejakých tých technických chýb, ale myslím si, že trpezlivou hrou sme potom odpor supera zlomili až na tých konečných 10 gólov. Myslím si, že sme podali jeden kolektívny bojovný výkon, kde sme sa opierali o dobre chytajúcu Škavronkovú, ktorá dala v druhom polčase základ tohto nášho, by som povedal, takého vysokého víťazstva nad domácimi. Opakujem sa, nemám čo viac k tomu nejak dodať, len že spokojný som s 2 bodmi aj s hrou dievčat. Žiaľ, zopakoval sa nám zápas zo Slavie, kde myslím si, že 40 minút zase tí dievčatá sa snažili hrať to, čo v nich momentálne je. Žiaľ, stále doplácame na katastrofálnu koncovku, pozahodzujeme neuveriteľné množstvo čistých gólových príležitostí a potom samozrejme ten super nás trestá. Neviem štatistiku, ale myslím, že z tých 34 gólov snad než 2/3 sme dostali z protiútoku. Takže potom sa to skutočne ťažko hrá. A už potom samozrejme tým, že aj tú lavičku nemáme adekvátnu, tak jak tie sily dojdu, tak ten výkon ide rapidne dole. Čo si to okolo. Takže já bych se zeptal, dneska vlastně prakticky po půl roce poprvé naskočila na hřiště Lucka Dorotíková. Dneska naskočila také na hřiště Monika Požurková vlastně po měsíci, kdy vlastně bylo zapříčiněné zraněním. Jak tyhle hráčky se vlastně zapojily do týmu? V podstate Lucka Dorotíková, áno, máte pravdu, naskočila po dlhodobom zranení, len ešte to kolienko není také, lebo pri jednom náskoku zase ju tam niečo pichlo, ale myslím si, že to je vecou toho, že dlhšie nehrala, vlastne mala tú nohu tak, ako ju mala a uvidíme, ako to bude ďalej. No a Monika Pažourková, tá po mesiaci ešte je vidieť na nej, že má ten deficit, čo sa týka fyzičky aj celkové toho herného prejavu, ale myslím si, že to bude dobré. Mě by asi stačilo pro mě. Aspoň.